Ha ha ha.
Nie bój się, że się boisz. Daj się chlebika. Niż? Na zdrowie. Czy Nikolka. Zima je čo.
Milí priatelia, skôr ako sa s vami rozlúčim, chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram, ktorý nájdete dole v popisku pod videom. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar, milí priatelia.